Ahojte, ja sa volám Katarína a vítam vás pri novom videu, kde si spolu rozoberieme dva beauty boxy. A ako ste už videli podľa názvu tohto videa, tak budeme si spolu rozoberať cute box a aj vám odo mňa dobre známy look fantastic box. Hneď na začiatok by som chcela povedať, čo sú vlastne tieto beauty boxy alebo krabičky krásy. Je to koncept, ktorý vymysleli e-shopy, aby vlastne dostali produkty viacej do povedomia ľudí, pretože v tomto boxe za nejakú menšiu hodnotu, naozaj nie je to veľa peňazí, dostanete každý mesiac 5, 6, 7, 4 kusov produktov, ktoré máte buď v plnej veľkosti, v cestovnom balení, vo vzorke a vlastne takto sa oveľa ľahšie a rýchlejšie dostanete k novým produktom. Aj mne sa veľakrát stalo, že objavila som úplne že perfektné produkty, o ktorých som nikdy nepočula, možno že ani o tej značke som nikdy nepočula, ale vďaka takémuto boxu som to objavila a naozaj tie produkty rada používam a samozrejme musím povedať, že je to aj o marketingu, pretože vy keď vyskúšate niečo, čo sa vám páči, dostanete to v nejakej polovičnej veľkosti alebo vo vzorke a naozaj sa vám to veľmi, veľmi páči, tak samozrejme si to objednáte. Takže je to o tom vyskúšať nové produkty, vyskúšať nové značky a pre tých predajcov je to samozrejme aj možnosť, ako tie výrobky dostať do povedomia a zvýšiť ich predaj. Fungujú vlastne na báze predplatného, ale väčšinou každý ten beauty box od tých značiek, ktoré poznám, si viete kúpiť aj jednorázovo, ale samozrejme, keď si to zoberiete ako nejaké predplatné, tak je to výhodnejšie. Veľakrát je tam napríklad aj poštovné zadarmo a tak ďalej, aby to vás vlastne tak trošku donútilo k tomu predplatnému. Ale pre ľudí, ktorí naozaj veľmi radi skúšajú kozmetiku, majú radi nové produkty, objavujú nové veci, čo sa týka kozmetiky, tak toto je naozaj fakt, že skvelá, skvelá možnosť. A možno, že aj vďaka tomu sú tieto beauty boxy také obľúbené. Ja tu mám teda dve krabičky, ktoré sú za mesiac apríl. Ja som toto video chcela nahrávať už skôr, ale bohužiaľ tento aprílový Look Fantastic Box mi prišiel až posledný aprílový týždeň a už som to nestíhala, takže toto video vychádza kvôli tomu až 1. májový týždeň a už tieto boxy konkrétne, ktoré vám ukazujem, už si neviete objednať, ale samozrejme bude teraz májová edícia, takže nič vám nebráni tomu pozrieť sa na stránky či už Cuteboxu alebo Look Fantasticu a objednať si tie májové verzie. A keďže Look Fantastic Box odo mňa poznáte, pretože ja ho odoberám naozaj už roky naozaj, a vlastne na konci každých nákupov a recenzií hodnotím ten, ktorý mesačný LF box, budem to skracovať, pretože to Look Fantastic mi strašne nejde cez ústa a potom sa tuto len zabrepcem, takže LF box a cute box sa dohodneme, budeme to tak nazývať. Takže začneme s týmto cute boxom. Čo sa týka stránky firmy e-shopu cute box, je to slovenská firma, založili to dve kamarátky, ktoré vlastne takisto ako ja, možno že aj vy, strašne radi skúšali kozmetiku a vedeli, že momentálne na českom a slovenskom trhu je takýchto projektov alebo takýchto e-shopov s takýmto zameraním naozaj veľmi, veľmi málo. Ja si pamätám, možno 3 roky dozadu bol nejaká super krabička alebo nejako tak sa to volalo, bolo to české, ale čo som videla tie produkty, ktoré tam dávali, tak prakticky 90% produktov tam bolo od jednej českej značky, takže to bolo také trošku nudné. Takže je to krabička, ktorá je naozaj veľmi, veľmi pekná. Každý mesiac majú tú krabičku nejakú tematicky ozdobenú, nie je to len jeden typ krabičky. Toto bol teda aprílové, vidíte, že sú tu veľkonočné vajíčka, takže naozaj vyzerá to veľmi, veľmi pekne. Je to síce taký trošku ako keby tvrdší papier, nie je to kartón, ale zároveň sa dá tá krabička veľmi dobre zrecyklovať. Nič vám nebráni tomu použiť ju aj druhýkrát, niekde, keď idete niečo predávať. Myslím, že nebola by to nejaká chyba. Čo sa týka balenia, tak pekne, ja už som ten papier sice vyhodila, ale pekne je to zabalené v takom hodvábnom papieri. Dokonca tam dostanete aj takúto kartu s venovaním, čo vyzerá veľmi, veľmi pekne. Je to také osobnejšie a zároveň tam máte nejaký takýto letáčik, že čo vlastne nájdete v tom ktorom mesačnom beauty boxe. Viete si prečítať o tých produktoch a vlastne je tam aj cena, za ktorú sa bežne tieto produkty predávajú.
vyhrávajú. V Cuteboxe dostanete každý mesiac 5 produktov, ktoré by mali byť v hodnote 50 až 90 eur a za cenu 18,99. Tento box si viete kúpiť jednorázovo, tam je teda tá cena 18,99 plus poštovné. Po prípade majú 3 typy predplatného, je to buď predplatné, kde vlastne zaplatíte 18,99 každý mesiac, alebo každý mesiac vám to teda hneď prvého strhnú z vášho účtu a máte poštovné zadarmo a vlastne 1. máj, alebo teda prvý týždeň mesiaci vám táto krabička príde. Potom majú typ predplatného, že si to zaplatíte rovno na pol roka dopredu, tam si presne nepamätám, že aká je suma nejakých, neviem naozaj, to som si nezapísala. Viete si to buď predplácať tak postupne, alebo to zaplatíte naraz a bude vám to chodiť. Sú tam rôzne typy toho predplatného, každý si vie vybrať. A samozrejme, ako som hovorila, ako každému predplatnému je doprava zdarma. Cutebox spolupracuje až s 55 značkami, že v tej krabičke viete nájsť produkty až od 55 rôznych značiek a ja som si vypísala značky také zaujímavé, ktoré ma zaujali, ktoré viete dostať v tomto boxe. Je to napríklad Trezeme, Biela Perla, Bioil, Real Technique, Spice, Benefit, Gauche, Dermacol, L'Oreal, naozaj sú to aj značky, ktoré poznáme bežne z drogérií, sú to značky také high-end alebo značky, ktoré nepoznáme, ale samozrejme to neznamená, že nemôžu mať dobré produkty a vlastne vďaka takýmto boxom sa k tomuto dostaneme. Ja vám semka dávam nejaké 3 fotky tých boxov, ktoré mali predtým. Takisto si to viete pozrieť na ich stránke a viete sa rozhodnúť, či si ten box objednáte jednorázovo alebo sa rozhodnete teda pre to dlhšie predplatné a my si tu trošku teraz zrecenzujeme tento box, ktorý som ja dostala. Objednala. Je to vlastne môj druhý Cutebox, pretože prvý som si objednávala možno 2 roky dozadu alebo tak nejako. Chcela som teda vidieť, ako to vyzerá, tá krabička, všetko toto, ale nakoniec teda som si ani jeden produkt nenechala a urobila som vlastne od túto krabičku, tento box súťaž na Instagrame. Teraz, čo sa týka tejto krabičky, nechcem povedať, že všetko využijem, jeden produkt určite pôjde vám do tej krabičky, ktorú vám chystám na tú koncoročnú súťaž, ale teda je tu 5 produktov. A úprimne, nie som si istá, či tieto 4 produkty nie sú v plnej verzii, to znamená, že všetky v plnej verzii, takže to by bolo akože naozaj, že pecka, ale viem, že dávajú tu takisto aj vzorky a niekedy sa stane, že vám v tom boxe príde aj nejaká taká kozmetická pomôcka a teraz momentálne to bola takáto podľa mňa perfektná čelenka na vlasy, pretože nie je ohraničená obvodom hlavy, no vyzerá dobre, obvodom hlavy, lebo ja čo mám takúto čelenku, tak je dosť pevná a keď ju mám na hlave nejaký možno 10-15 minút, tak ma tak tlačí, že ma zvykne boliť hlava, takže to veľmi nepoužívam. Táto čelenka je od značky The Vintage Cosmetics, ja už mám od nej pár produktov, je to taká akože fajn kvalita, je to mekučké, príjemné, tieto uška sú vlastne, chcem povedať, naplnené, je tu drôtik a viete si to ako keby prispôsobiť svojmu obvodu hlavy. Takže z tejto čelenky som naozaj veľmi, veľmi rada. A cena tejto čelenky by mala byť 7,35. Ako ďalší produkt je tu deodorant od značky Be Fresh, ktorý sa volá Sweeter Than Honey Almond. Je to teda klasický deodorant bez hliníkových solí a alkoholu. Ja som ho teda použila, takže nie je to až tak úplne teraz také gustiózne vám to ukazovať, ale aby ste videli, je to teda taká tuhá krémová tyčinka, ktorá naozaj je taká aj trošku lepkavá, hutná. Vonia to, akože príjemne to vonia, nemôžem povedať, že to zle vonia. Je to naozaj veľké balenie, veľké, má to 75 gramov, je to naozaj akože turbo veľké. A cena tohto deodorantu by mala byť 9,78. Akurát, že ja nie som typ na deodoranty, mne hliníkové soli nevadia, takže ja som tým antiperspirant, antitranspirant, čím silnejšie, tým lepšie.
Ale samozrejme viem, že veľmi veľa ľudí obľubuje tieto deodoranty, takže toto naozaj zaujímavý deodorant, len škoda, že pre mňa to tak úplne nie je. Toto je trošku úskalie tých krabičiek, že naozaj môže vám sadnúť väčšina produktov, všetky produkty, prípadne vám nesadne nič z tej krabičky. To je už takéto riziko, lenže zoberme si, že koľkokrát ideme do drogérie, kúpime si nejaký vychvaľovaný produkt a vôbec nám nesedne a kúpime si ho v plnej verzii a dáme za neho 10, 15, 20 eur, pritom tu máme nejakú krabičku cca do 20 eur, jednu či druhú. A aspoň si tie produkty vyskúšame, takže za mňa tieto krabičky naozaj veľmi, veľmi super. Potom tu máme takýto volum powder od značky Sasha Juan. Tento by mal stať v plnej verzii 17 eur, alebo táto verzia by mal stať 17 eur, to 75 ml suchý šampón, ktorý je ale dosť taký za mňa slabý. Ja som zvyknutá na Batiste, ale ako vyskúšam ho, má veľmi, veľmi príjemnú vôňu, naozaj krásne vonia. Ako ďalšie, tu je takýto balzam na pery od značky Dr. Pau Pau a je to so shea maslom. Balzamik by mal stať 6 eur, ja som ho raz vyskúšala, vlastne som si ho len takto odťupkala na pery, ale ja som, čo sa týka balzamov, dosť náročná a tento balzam mne až tak úplne nevyhovoval, takže tento balzám, v podstate len prstom odskúšaný, vydezinfikovaný, vám ďalej posúva. Takým highlightom tejto krabičky bola táto paletka od značky Carter Beauty by Marissa Carter, ktorú nepoznám, ale tu na tomto letáku píšu, že táto paletka by mala stať v plnej verzii 22 eur. Ja som to pozerala aj na internete, stojí naozaj okolo 20 eur, čo som pozerala. A je to veľmi zaujímavá paletka, pretože tuto dole má produkty na tvár, vlastne bronzer, lícenka, rozjasňovač a je tu 12 očných tieňov, ktoré ako vidíte 4 sú extra trblietavé. Toto sú presované glitre alebo teda stlačené glitre. Ja som vám tu urobila takto rýchlo swatche nejakých odtieňov. Je to fajn paletka. Je pravda, že ja som zvyknutá na lepšiu kvalitu, hlavne teda týchto lesklých a glitrových tieňov, pretože napríklad v tom je značka Profusion ako úplne perfektná. Toto je taká stredná kvalita, nie je to zlá paletka, dá sa s ňou naličiť. Skôr by som to ako odporúčala nejakým takým mladším ročníkom, pretože tie farby sú naozaj pomerne dosť výrazné, ale samozrejme to nevylučuje, aby sme aj my staršie ženy sa nemohli naličiť s touto paletkou. Akože sú tu tiene, ktoré naozaj viete využiť aj na denné líčenie. Tieto sú naozaj svetlučké, príjemné. Táto je veľmi pekná farba. Prípadne viete použiť aj tento rozjasňovač. Veľmi pekná farba, vlastne len naťupkať si to nad zreničky. Takže je to fajn paletka, ja si ju nechávam. Pigmentácia tohto tieňa je naozaj veľmi, veľmi pekná, síta, neopadáva, pretože napríklad toto je ako keby také trošku hrudkované a ja keď som si s týmto urobila líčenie, dala som si to na celé viečko, tak potom som mala popadané vlastne tuto hore na pere, ako som rozprávala, mi to opadávalo. Takže hovorím, nie je to top kvalita táto paletka, ale napriek tomu je to veľmi pekná paletka, dá sa s ňou naličiť, v žiadnom prípade to nie je prúser, naozaj je to využiteľná paletka, možno, že tá farebná kombinácia nebude sedieť každému. Sú to fajn produkty za 19 eur, určite neľutujem a jednoznačne môžem povedať, že mne je tento cute box sympatický kvôli tomu, že ide o slovenskú firmu, sú to dve ženy, ktoré sa rozhodli niečo urobiť samé. Ja celkovo som strašne rada, keď my ženy si plníme sny a snažíme sa robiť niečo, čo nás baví, čo máme radi. A určite, určite tento cute box budem sledovať. Nebudem si síce kupovať nejaké predplatné, ale budem cute box sledovať a budem, keď ma zaujme teda nejaká tá krabička, tak si ju veľmi rada objednám. A myslím, že je naozaj veľmi zdatnou konkurenciou Lookfantastic Boxu v našich zemepisných šírkach, takže dievčatá, držím vám palce. A poďme teda na Lookfantastic Box. Ako som hovorila, tento box poznáte aj odo mňa, takisto každý mesiac robím unboxing na storkách na Instagrame, každý mesiac ho potom recenzujem vo videu. Niekedy tento box chodil v takejto peknej krabičke, už dneska bohužiaľ, za mňa bohužiaľ, ja viem,
ekológia. Chodí to už takéto kartónové krabici, kde sú hodené len nejaké takéto dva hodvábne papiere, nie tam už ani ten časopis, ani nič. Takže mne trošku tieto časy kraby, pekné krabičkové chýbajú. Ako ja viem, no, recyklácia, neviem čo všetko, dobre, beriem to. Ale bolo to milšie, krajšie, príjemnejšie, keď to chodilo v takej krabičke, bolo to také iné, jednoducho, toto je hodené do krabičky. Som si to vlastne zobrala od kuriéra, tak všetko mi tam hrkalo, dokonca tuto jeden produkt sa mi už vylieval, čo samozrejme sa mohlo stať v tejto krabičke, ale tam to bolo vyslané ešte s tým nastrihaným papierom, takže aj trošku boli viac chránené tie produkty. No ale poďme teda na to, čo ten Look Fantastic Box je. Tento box patrí, alebo teda ho vydáva e-shop Look Fantastic, ktorý je pôvodne anglický, ale momentálne teraz už vlastne expanduje na ďalšie trhy a už máme Look Fantastic aj český, aj poľský. To znamená, že už si to viete kúpiť či v českých korunách, dojde vám to z Čiech, či v poľských zloty, zase dojde vám to z Poľska. Ale tento balík mne napríklad prišiel z Poľska, niekedy chodí z Anglicka, neviem ako to je. Čo sa týka toho e-shopu, je to naozaj obrovský, obrovský e-shop, obrovský predajca kozmetiky. Ja som si dala tú námahu a zrátala som všetky značky, ktoré oni ponúkajú, a ponúkajú produkty až viac ako 630 značiek. Akože už len 630 produktov je veľké číslo, nie je to, že 630 značiek a mnoho ich produktov. Naozaj ja ani nejdem vymenovať, aké značky tam nájdete, pretože tam je absolútne všetko, akože je naozaj minimum značiek, ktoré na tom Look Fantasticu nenájdete. Majú takisto aj mnoho značiek parfémov, pánsku kozmetiku, nejaké bio, eko, vegan kozmetiku, klasickú drogériovú, high-end kozmetiku, telovú, pleťovú, samozrejme dekoratívku, dokonca sviečky tam majú, rôzne takéto kozmetické pomôcky, takže fakt obrovský, obrovský, neskutočne obrovský výber je na tom Look Fantastic boxe. A teraz už ako prišli do Čiech, tak je to jednoduchšie si objednávať stadiaľ, pretože ja som si párkrát objednávala, išlo mi to z Anglicka, tá objednávka, ešte kým nebol ten český, a musela som platiť aj clo. Tieto boxy teda vydávajú každomesačne, ale majú aj nejaké také tie edition boxy, buď to vydávajú k nejakému dňu alebo k sezóne. Teraz napríklad majú box ku dňu matiek, potom majú letný, zimný, majú aj boxy priamo so značkami, že viete si objednať box, kde je 6 produktov tej určitej značky. Tie boxy sú už drahšie, tam už neplatí tá cena ako tu pri tomto boxe. V tomto boxe dostanete 6 produktov, z čoho minimálne jeden produkt je v plnej verzii. Predtým bolo to naozaj tak, že jeden produkt bol v plnej verzii, ostatné boli také miniatúry. Teraz už uvádzajú na stránke, že sú to tzv. Deluxe verzie, to znamená, nie je to ani vzorka, ani cestovné balenie, ale nie je to ani plné balenie, to môže také trištvrťové balenie, alebo tak by som to povedala. Veľakrát sú to balenia, treba z veľké balenie krému za 100-120 eur, je 50 ml a oni vám to dajú v nejakej takej klasickej, nie je to tá fancy nejaká krabička drahého krému alebo teglik drahého krému, ale je klasický vytláčací, je to 30 ml a dostanete to vlastne v boxe za 15 eur. Predtým to bolo tak, že bol tam jeden produkt z dekoratívky, jeden produkt nejaká pomôcka, jeden produkt na vlasy a ostatné boli väčšinou buď telovka alebo pleťové, nejaké pleťová skincare, keséra, krémiky a podobne. Teraz už si všímam posledné 2-3 boxy, už čím ďalej, tým viacej vlastne sa tam dostáva tá dekoratívka a už je to také, už sú také lepšie tie boxy. Minulý rok boli tie boxy naozaj veľmi, veľmi slabé, ako už som a ja som hromžila, lebo naozaj také hlúposti tam dávali a už opakovali tie produkty, že už ma to naozaj nebavil, ma ten box. Ale teraz vlastne od zimy by sa dalo povedať, od decembra naozaj tie boxy začínajú byť veľmi, veľmi zaujímavé. Sú tam naozaj produkty, ktoré sú známe, vyhajpované, obľúbené, ale sú to, je to tá drahšia cenová kategória, napriek tomu to sa
oni dajú a viete si to vyskúšať. Čo sa týka ceny, tento box si viete kúpiť jednorázovo za 20 eur, alebo si viete kúpiť predplatné opakované na rok za 15,50 a tam už máte poštovné zadarmo. Mne sa za tie roky len jediný raz stalo, že by tento box išiel cez colnicu a musela som doplácať nejaké to colné konanie 4 eurá. Vždy mi to príde kuriérom, chodilo to kuriérom raz 1, 2, 3 paketov, mi to chodilo dlhší čas, teraz to chodí SPS-kom, takže každú chvíľu nejakým iným prepravcom. Je to takisto na to v istom systéme, že prvého vám stiahnu peniaze a vlastne ten prvý týždeň toho mesiaca by vám mal prísť ten box, lenže veľakrát sa stane, že majú toho príliš veľa, vypadnú im nejaké vzorky, potom píšu, že sa omeškajú, takže dokonca jeden box mi prišiel až na ten ďalší mesiac. A poďme si teda pozrieť a zrecenzovať, čo bolo v aprílovom boxe. Ja som sa snažila tieto produkty čo najrychlejšie otestovať, aby som vám teda vedela dať recenziu. Jediný, ktorý som nestihla vyskúšať, je tento skrab od značky Colistar, ktorý sa volá Talasso Scrub Rasodante, teda aspoň dúfam, že to hovorím správne. Ja som ho len otvorila pre vôňu a mám taký pocit, že on si veselo žije svoj život a tečie ten olej vonka, takže no neviem, zoberiem si ho dneska už so sebou a už naozaj ho vyskúšam, pretože tento skrab je vraj veľmi, veľmi dobrý na celulitídu. Neviem si úplne presne predstaviť, že ako by mohol pomáhať na celulitídu, ale teda je to príjemná vôňa a naozaj je taký celosvetovo obľúbený. On v plnej verzii, dobre, toto je 75, plná verzia je už dosť veľké, možno aj 400 gramové balenie, stojí okolo 40-50 eur, takže aj za túto menšiu vzorku som rada, že to môžem vyskúšať. Ďalšie v takomto zaujímavom balení, čo som si najprv myslela, že bude očný krém, ale je to Lightworks čistiaci olej, odličovací olej od značky Pai. Tuto značku nepoznám, prvýkrát o nej počujem. Má ale certifikát Cosmos Organics, takisto je vegánska a má tam aj Leaping Bunny, to znamená netestované na zvieratách, ale ja som už asi rozmaznaná, že so všetkými tými mojimi olejčkami, ktoré som kedy vyskúšala, a tento olej mi prišiel dosť hutný, ťažko sa s ním odličovalo, veľmi dlho trvalo, kým odličil oči špirálu, ale na to, že tento produkt je naozaj vegánsky a má Cosmos Organics, tak ešte dosť dobre odličuje, ale na základe tejto vzorky by som si ho nekúpila. Ďalší produkt na pleť je táto maska od značky Kores, ktorá využíva grécky jogurt. Konkrétne táto maska sa volá Probiotic Superdose Face Mask. Je to taká krémová maska, tieto výrobky od značky Kores majú takú charakteristickú príjemnú trošku mliečnú vôňu a je to teda krémová maska. Ja som si to dala na pleť, som si myslela, že to zostane krémové a ona sa takmer skoro celá vsiakla do pleti. Takže veľmi zaujímavý produkt. Tu pleť som mala naozaj takú hebkú, vyživenú, takú výrazne vyživenú. Takže si myslím, že táto maska určite sadne niekomu, kto má suchú pokožku, a to si kľudne môže nacapkať na seba aj polku tohto 20 ml balenia, robí mu to veľmi dobre na pleť. Ako ďalší produkt v tomto boxe bol takýto lak na nechty od značky Nails NYC, teda aspoň dúfam, sa to tak číta, ktorý sa volá Be Your a je to odtieň Bear With Me. Nepoužívam laky na nechty, chodím na nechty alebo teda chodím na pedikúru cez leto, takže ani nechty na nohách. Takže toto vám zase putuje do toho balíčka. Ďalšia tu bola maska od značky Via Paradox, nejaká reparačná maska, ktorá sa volá Game Changer Hair Mask. Ja som ho teda vyskúšala, ale mne nejako, nie, Game Changer to pre mňa nebol, bola to klasická tuhá maska, dosť bolo problematické vytlačiť to z tej tuby, hlavne keď máte mokré ruky po šampónovaní, kondicionér, na to si dáte masku, tak akože veľmi sa mi to šmíkalo, v podstate som ani nevytlačila také množstvo toho produktu, aký by som potrebovala, ale nejako ma táto maska úplne nezaujala. A produkt, ktorý ma naozaj zaujal a ktorého som bola veľmi, veľmi šťastná, že som ho tu našla, je tento Velvet Lip Liner od značky Ciate v odtieni Coco. Je to takáto hrubšia ceruzka, ktorá má v sebe aj takú hrubšiu náplň. Je to veľmi príjemná farba.
a som vám urobila swatche takto na ruku a toto je presne odtieň mojej pery, ale lepšie. Mne to úplne táto kontúrka sadla na pery úplne, že perfektne. Je to kontúrka, s ktorou sa dobre pracuje, pekne sa obkreslí, dlho vydrží na perách, v podstate dá sa použiť aj ako rúž, že si dáte túto kontúrku a na to si dáte len nejaký lesk. Úplne to stačí, naozaj krásna výdrž, krásna farba. Toto boli produkty z aprílového Cute Boxu, Look Fantastic Boxu. Mohli ste si porovnať, ktorý box je pre vás zaujímavejší, ktorý box by ste si chceli vy predplácať. Ja by som to ukončila asi tak, že obidva tieto boxy majú niečo do seba, obidva tieto boxy sú poprvé za dobrú cenu, sú tam zaujímavé produkty, obidva využívajú to, že viete si vyskúšať tie produkty naozaj, ku ktorým by ste sa normálne nedostali. Mne sa celkovo páči tento koncept týchto beauty krabičiek. Ako som hovorila, veľmi držím palce tej našej slovenskej krabičke krásy. Dúfam, že sa vám bude dariť. Dúfam, sme na konci videa. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozretie tohto videa. Chcela by som vás poprosiť, aby ste mi dali odber na tento môj kanál, pretože mi to naozaj pomáha a neujde vám už žiadne ďalšie moje video. Zároveň, ak používate Instagram, tak tu je môj Instagramový účet a môžete ma začať sledovať aj tam. A ja vám ešte raz ďakujem za pozretie tohto videa. Dúfam, že sa vidíme čo najskôr a majte ešte pekný deň. Ahojte.